Poďte so mnou a s mojou frajerkou krmiť zvieratá do parku. Máme tu ale ešte tento jeden malý rest v podobe tohto mystery boxu. Dúfal som, že tam padne strom, ale nakoniec tam bol tento hríbový malý zmrt. Asi moju Carhartt bundu a samozrejme znova mám šiltovku. Tento prívesok som dostal na narodeniny od mojej frajerky. Odchádzame do Jumba, kde ideme kupovať nejakú zeleninu. Konkrétne sme kúpili aj tak iba mrkvu. Musíme zobrať ešte nejaké potraviny na neskoršie varenie. Plus prijadzujeme ľadový čaj a Coca-Colu. Samozrejme tentokrát to musí byť limetková. Utekáme k pokladni. Ideme to všetko zaplatiť, tu si berieme ešte krátky bloček, lebo bez toho by nás nepustili von z obchodu. Vchádzame konečne do parku, našťastie tu nepršalo a je tu sucho, tu je prvý monument, ktorý vidíme v jazere a tu je ešte jeden krajší, kde sa ľudia rozhodli hádzať košíky do jazera. Frajerka to potrebovala zachytiť všetko na foťách. Tento park je ale botanická záhrada v skutočnosti, tu už prichádzame k našim prvým stravníkom, ktorí sú extrémne nadšení z toho, že vidia ľudí s nejakou oranžovou mrkvou v ruke. Už okusoval aj suché halúsky od toho, ako sa tešil. Tieto kozy boli extrémne agresívne a odháňali všetky tieto danielky preč. Tu prechádzame do druhej časti, ktorá je spojená s detskou škôlkou, kde mali takéto menšie zvieratá a kone, aby sa s nimi vedeli deti hrať. Zastávka je takáto cesta pre malé deti, kde musíte prejsť cez takýto kmeň. Samozrejme, zvládli sme to obaja, rýchlo doplnenie energie, lebo ma to vyčerpalo. Neskôr sme stretli tieto nádherné obrovské čierne kone. Viem jazero, či sa v ňom utopím. Dostali ma pri tom paparáci. Túto babskú bandu pri čajovom dýchanku rozpúšťa tento obrovský pes, ktorý dobehol odniky. A záver stretáme tohto kocúrika, ktorý ide s nami skoro celú cestu domov. Tu už som vymrznutý a previac daj like, odber a follow.